By the way, sorry, ak ma to nebude počuť. Nie make-up, ale takzvané proste. Chápeme sa. Dobre, budeme na to potrebovať túto, bože, zaostri. Sasuele. Ja to mám aj by the way, ja som tedy vôbec nevedela, čo čítam, tak sere. Nie, Sasuele, asi Ice Pencil, už neviem. Dobre, dám to sem. By the way, zas mi to nechcelo zaostriť a keby čosi bol to plášť. Prečo to? Dobre, takže potom plush cel. Takže to dám tiež sem. Je to z týchto lipstikov žiadny, ja musím ten lipstik potom nájsť. Budeme asi potrebovať toto, lebo to si kedysi dávala a je to color Camouflage Saule, takže to budeme potrebovať. A to je všetko. Tak so štecou budeme potrebovať tento, to je na ten puder, tento. Takže tento. No. Tento je na toto a to sú dva štece, ktoré budeme potrebovať. Dobre, takže otvoríme si, počkaj, je to čierna, nie, to je hnedá. Otvoríme si čiernu. Dobre, počkaj. OK, takže už to tam mám. Na konci si ukážeme, jak vypadám. A dobre. Zavriem to poriadne. Vrátim to na miesto. Teraz si idem dať tento puder. Takýto pudrik. Kámo, prečo to nechce sa zaostriť toto? Dobre, už to zaostrilo, tak si to idem dať, takže chvíľku počkajte. OK, už som si to dala, aj na miesto. Už idem dať iba takýto, tento na miesto, takže počkajte. Dobre, a teraz idem dať tento, Dobre, idem si to dať. Takže počkaj. OK, to som si dala, ale ešte nekončíme. Ešte som zabudla na jednu vec. A to je tento face puder, tento. Takže idem si ho dať. By the way, rozsypali. Bože, ja neviem hovoriť. Rozsypalo sa mi to, takže sere. By the way, už som našla ten lipstick. Ale moc sa mi ho nechce ukázať, lebo asi ho niektorí už poznáte, ale ukážem ho na konci. Boha, ja som to tu tak. Dobre, máme takéto krásne sevičky pre istotu, keby sa niečo pokazilo. A ja som zavodla ešte na jednu vec, tak idem urobiť, to bude taký mystery box. By the way, tu som to zase rozsypala. A nakoniec